Ahojte, vítajte po veľmi dlhej dobe pri tomto videu. Ja som sa neprezliekla, nenamalovala, počkať. To som ja Crazy Dea a vítam vás pri tomto novom videu. Dobre, toto je taká trapná hláška spred 8 rokov, ale nevadí. Toto úvodné video som vám sľúbila, keď na Instagrame dosiahnem 50 000 followerov a bolo to len preto, aby som to oddialovala, nečakala som, že to bude tak skoro. No a v tomto videu si budeme hovoriť iba o tom, čo som zažila za posledné roky, akými zmenami som prešla, zostrihame si aj staršie videá a povieme si o tom, čo sa chystá, aké mám novinky a prečo som tak zostarla. Určite si pamätáte moje staré videá, tí, ktorí ste ma sledovali kedysi, na videách som bola určite aj menšia, aj mladšia. Aj som sa vyjadrovala inak, ale nabralo to aj veľmi veľa pozitív, s ktorými sa chcem s vami podeliť. Medzi najväčšie pozitíva patrí asi spontánne vystupovanie, pretože kedysi som rozprávala asi takto. Čaute všetci, moje meno je Crazy Dea a ja vás vítam pri mojom novom ďalšom videu. Woo! Medzi tým, ako som nebola na YouTube, som sa venovala svojmu Instagramu a TikTok profilu, ktorý som si síce odmietala založiť, ale TikTok som si založila, keď bol lockdown a keď som bola sama doma, nudila som sa, tak som si povedala, dobre, idem tam a moje prvé video malo nejakých 54 000 zhliadnutí za prvý deň. Bola som z toho prekvapená, pretože ešte nikdy sa mi to nestalo, ani sa nečudujem pri tom vyjadrovaní, ktoré som mala kedysi vo videách, ale ako si sa mi ten TikTok zapáčil, páčilo sa mi, že je to skôr tak pre umelcov, že je to tam skôr zamerané pre takých freestylových ľudí, ako som ja. A teda som začala dávať videá, najprv sa mi nedarilo, potom sa mi darilo, potom som musela prísť na algoritmus, ako sa mi bude dariť, potom mi zabanovali 107 000 followerový účet, alebo ako to nazvať. No a teraz tam fungujem vlastne na báze toho, že nie že hejtujem ľudí, ale odpovedám na hejty. Ale na TikToku ma preslávilo napríklad video Si škareda, z ktorého som urobila aj merch. Si škareda. A ty si čo? Ha? A ty si čo? Krasavica na Dunaji, nie? No dobre, toto je trápne. Toto video som natočila už raz, ale zistila som, že mobil mi ho vôbec nenatáčal iba prvé 4 minúty. Ďakujem. Tí, ktorí ma ešte nepoznáte, alebo aj ktorí ma poznáte a sledujete na mojom Instagrame alebo TikToku, trošku vám priblížim môj život, ako sa uberal od točenia posledných videí na YouTube. Na YouTube som posledné video natočila tuším pred rokom alebo pred 2 a bolo to video o chudnutí, na ktoré ste ma vlastne nalákali vy a prehovorili ste ma, aby som ho natočila. Teraz to možno až tak nie je vidno, ale určite sa do toho znovu pustím a znovu vám budem zdieľať v týchto videách nejakú beauty, ako sa robia vlasy. Ako mnohí viete, tak netočila som videá na YouTube kvôli tomu, pretože som si prechádzala veľmi ťažkým súkromným obdobím a bola to veľmi veľká zmena v mojom živote, pretože som sa v tom období akurát rozvádzala a nemala som chuť naozaj na žiadnu tvorbu. Založila som si vlastný kadernícky salón, začala som robiť vizažistku a kaderničku. Po pár mesiacoch, ako som mala založený salón, som sa prihlásila do reality show Farma a tam som spoznala kopu nových ľudí, zažila kopec zážitkov a musím povedať, že vďaka Farme som sa prestala bať tmy, za čo som veľmi vďačná. Po Farme som si užívala 5 minút slávy ako každý farmár, netušila som, že médiá budú všetko takto rozoberať, že budem toľko hejtovaná a toľko opisovaná v komentároch. A veľmi dlho som si na to zvykala, nevedela som sa s tým zmieriť, komentáre som veľmi ťažko prijímala, až som sa to naučila na TikToku počas lockdownu, kedy som si ho založila a začala som hejtovať hejty a začala som na nich reagovať a doslova sa vystavovať, konfrontovať s týmito komentármi. Momentálne som si na nich tak zvykla, že to už vôbec neriešim. Je to ľúto, ale toto video musím dotočiť takto s mobilom v ruke, pretože mi za každým vypne a točím teda s prednou kamerou. Chcela som len povedať, že teraz ma už málo hejtov nejako dostane, skôr sa zamyslím nad tým, aká je zloba ľudí a vy veľmi dobre viete, že ľudia naozaj na sociálnych sieťach dokážu byť veľmi zlí. Som veľmi rada, že ste sledovali toto video aj možno s maličkým technickým problémom, o ktorom som ja sama nevedela, pretože kedysi mobily točili kontinuálne aj hodinu. A nakoľko som svoju zrkadlovku pred časom ešte asi tuším minulý rok predala, tak nemám na čo točiť a tak uvidíme, že ako to bude. A ten masaker. Musím uznať,
že som celkom zostarla za tých 6 rokov, čo som netočila. Jo, svetlo robí veľa.